Môžem vedieť, prečo si mi nezavolal? Čakala som na teba celú noc. Neviem, o čom rozprávaš, Viko. Ahoj, Viktória. Nechala som ti odkaz, aby si mi zavolal. Bolo to dôležité, ale kašľal si na mňa. Prisahám, že som o ničom nevedel, Prepáč, dcérka. zabudla som. Valentín plakal a stále niečo chcel. Nevedela som, kde mi hlava stojí a Si zabudla som. Keď som volala, Mali vôbec neplakal. Ocko urobila to naschvál. Prosím ťa, už otvor oči a uvedom si, s kým žiješ. Dcérka, upokoj sa. A čo si o sebe myslíš, že tvoj život začal, keď si sa s ňou oženil? Pozri, to teda Viktória. nie. Odkedy opustil moju mamu, stále chodí za štetkami a keď má jednej dosť, tak ide za druhou. Dosť, prosím ťa, upokoj sa. Dovolíš, aby ma nazvala štetkou? Nie, už dosť. Viktória, správaš sa ako nevychované dievčisko. Nedovolím, aby si mňa alebo Roxy urážala. Ako je možné, že mi povedala, že som štetka? Už sa upokoj, prosím ťa. Viko, ospravedlň sa Roxane hneď teraz. Nie, ocko. Neospravedlním sa ani jej, ani tebe. Alebo sa ospravedlníš, alebo okamžite odídeš. Tak ja pôjdem. S Bohom, ocko.